sme tam ochranári, boli sme tam poľovníci, boli sme tam lesníci, boli tam starostovia, boli tam obyčajní ľudia, včelári a všelikto. A títo ľudia sa dali dokopy kvôli jednému cieľu, a to je ten, aby tá ťažba ropy a zemného plynu a tento v podstate priemysel sa tu neudomácnil. Volám sa William Bartuš, žijem v Sníne, respektíve v dedinke Pichné, a som jedným z aktivistov boja proti ťažbe ropy a zemného plynu na severovýchode Slovenska. Osobne mi to prišlo, že pre túto krajinu to není veľmi vhodné využitie a toto územie ťažko skúšané by to ešte viac poškodilo. A zároveň sa mi ozývalo viacero ľudí, či už našich sympatizantov alebo z bežnej verejnosti, ktorí sa o tom v podstate dopočuli, že také niečo sa u nás chystá, a nám to v podstate vadilo, že sa tu má nejak vybudovať takýto nejaký priemysel alebo ťažba, ktorá by negatívne pôsobila na život v týchto pokojných dedinách. Krokov bolo strašne veľa, lebo celá tá kauza sa ťahala niekoľko rokov a hlavné bolo pospájať ľudí, ktorí sa tejto kauze venovali. Či to boli úplne bežní občania dotknutých obcí, alebo aj nejakí profesionálni ochranári. A založili sme aj združenie Aropane, ktoré v podstate na tej miestnej lokálnej úrovni vstupovalo do tých procesov, prepájala sa s vlastníkmi pozemkov, ktorým táto činnosť vadila. A boli aj rôzne procesy, boli aj množstvo úradníckej roboty, dávali sme nejaké upozornenia na úrady, že v tých prácach nie je všetko zákonné, ale asi to najdôležitejšie bolo to, že samotní miestni obyvatelia začali úprimne bojovať proti tomu a že sme dokázali vytvoriť také silné spojenectvo ľudí, ktorí predtým v podstate možno, že ani nemali dôvod spolupracovať. Po dlhých rokoch nejakých ako keby až bojov sme sa dopracovali do stavu, že firmy, ktoré mali ten zámer tu realizovať tú ťažbu, nakoniec požiadali o zrušenie prieskumného územia a následne Ministerstvo životného prostredia rozhodlo o zániku prieskumných území v tomto regióne a momentálne to celé je v podstate mŕtve a nie je možné tu vykonávať ani prieskumné práce, ani prieskumné vrty a nie je to ešte nejakú samotnú ťažbu. Tých víziev bolo viac, okrem toho, že sme neustále narážali na nejaké bariéry medzi úradníkmi, ktorí v podstate ten problém bagatelizovali a umožňovali tieto činnosti, ktoré sa nám nepáčili, tak to bol samozrejme aj veľký tlak samotných investorov, ťažiarov, ktorí v podstate si aj najali rôzne SBS-ky a vytvárali rôzne natlakové aktivity voči aktivistom, či už priamo pri protestoch, kde občas boli aj nejaké násilnosti na nás páchané, alebo v podstate sa snažili v podstate v regióne vytvoriť dojem, že šírime nejaké hoaxy a nejaké blúdy, ktoré nemajú s realitou nič spoločné. Očividne to boli ľudia, ktorí sa venujú tomuto biznisu globálne a sú asi zvyknutí skôr na nejaké krajiny tretieho sveta, kde ten odpor nie je ani možný a ani v podstate tí ľudia nie sú schopní klásť nejaký odpor. No a narazili tu na odpor aj vďaka tomu, že už je tu vybudovaná aká taká spoločnosť, ktorá vie aktívne pristupovať k problémom a k riešeniu a že sa nenechá len tak podmaniť. Dlhodobo sa venujem ochrane lesov a v podstate som si už zvykol na tieto veci, ale bolo vidno na ľuďoch, ktorí prvýkrát sa zapojili do takýchto nejakých aktivít, kde museli v podstate verejne deklarovať nejaký svoj postoj, ktorý nebol úplne nejaký mainstreamový, tak že tá nervozita medzi tými ľuďmi bola. Ja sám, samozrejme, som sa tiež našiel v nejakých situáciách, kedy už som ani neveril, že sa nám to môže podariť, alebo že už v podstate som nejak prestával v tom vidieť zmysel, ale bolo v tom veľmi dôležité, že tí ľudia držali spolu do konca. Tento problém nás v podstate stmelil a doteraz sme v podstate v kontakte, doteraz sme v podstate priatelia a ukázal v tom regióne
silu toho jednotlivca. Tá vytrvalosť je príznačná pre lesochránske skupenie Vlk, v ktorom pracujem a myslím si, že časť miestnych ľudí sme touto vytrvalosťou nainfikovali a že zároveň nám v podstate aj pomohlo medzi tých ľudí dostať tie naše myšlienky v súvislosti s ochranou lesov, lebo aj tá ťažba ropy by určite ovplyvnila ten región v súvislosti s lesmi a s tou divokou krajinou a ľudia v podstate mali možnosť viac pričuchnúť k takýmto mimovládnym aktivitám a že to není len o tom, že sme nejakí západní špioni, ale sme ľudia, ktorí žijú v regióne a ktorí tu chcú žiť a ktorí chcú žiť v krajine, ktorá sa im páči. Tá filozofia života je rovnaká stále. Patrím tej planéte, planéta je moja matka, Zem. V prvom rade si musia uvedomiť, že je to beh na dlhé trate a že to bude z rôznych pohľadov ťažké. A zároveň je dôležité zabudnúť na nejaké rozpory medzi ľuďmi a sústrediť sa na ten cieľ a ísť si za ním. A pri prvých úspechoch sa nesnažiť ako meniť alebo robiť nejaké kompromisy, ale na začiatku, keď sa určia nejaké zmysluplné ciele, tak sa ich držať aj v prípade nejakých čiastkových neúspechov, ale pokračovať.